Máme 4 deti, ten priestor je nám taký stiesnený a hľadáme určite niečo väčšie. Koľko izbový dom potrebujete? 4 izbový určite. Minimálne. Lenka, máš nejaké vytipované lokality? Určite áno, vyhovovalo by nám, keby to bolo v blízkosti centra Martina, čiže Košťany alebo Žabokreky. Vidím pod tým takú cenovku, ktorá sa vám neviem, či bude páčiť. Či ju budem prepisovať alebo nie. Ja tam vidím, že do 330 tisíc. To by šlo. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.